Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 10 nápoved, 2x toľko bodov za správnu odpoveď. Pevnosť Boyard, if Boyard alebo if Steve som dal Boyard. Americké mesto, je tam Eiffelová pyramída, Eiffelová veža. Las Vegas, som si mohol myslieť. Hlavné mesto štátu s touto vlajkou, to by malo byť Norsko, takže Oslo. Také nič tu nie je, Reykjavik, tak to bude asi Island. Ku ktorej rastline prísluší toto ovocie? Hrušeň azijská. Aká významná socha sa nachádza v Dánsku? Malá morská vila. Hop, to bol lučný koník, myslím. K porcovaniu čoho sa nehodí ryby? Rybací príbor. Ovocia. Na čo sa premenil pán Majer v Arabele? Jazvečík. Akú skratku majú majstrovstvá sveta? Cestných motocyklov, moto, GP, veľká cena, Grand Prix. Žebe to zub nepraví. Čo to je? Jašterička alebo motýl? Dáme jašteričku. Motýl to je. Motýl. Kde zomrel John Steinbeck? Dáme v New Yorku. Ako sa nazýva najrýchlejší vlak? Pendolino. Moje hrozno je Slivoň Réva, Vinná Réva. Aké zvieratka? Tom a Jerry. Kocúr a myš. Zámok. Vymeniť. Národný park. Vymeniť. Prvý obrat lovci. Vymeniť. Aké druhý predloh máme? Pretlač. Prusitne tmavé. Vymeniť. Čo je to panašovanie? Panašovanie. Porucha tvorby chlorofil. Opelovanie. Panašovanie. Porucha tvorby chlorofilu. No, to som netušil. Živočích. Psík, hyena. Dám hyenu. Amerika 1492. Kto vytvoril seriál Mestečko? South Park. Dáme tohoto seta. Trey Parker. Dva životy. Trey Parker. Krok za krokom odúži. Prozýva dno. Trpezlivosť. Rúže odnáši. Trpezlivosť rúže prináši. To by som dal. Takže ideme na to. Nesprávne sú ktoré? Jedno číslo je správne na správnom mieste. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Dve čísla sú správne na správnych miestach. Tak
dajme tomu, že správne sú 8-1. To by to pasovalo jednotka, že je tu, len trojka tam nie je, takže 8-1, tak je tu niečo? Nie. Tak s jednotkou by to šlo, že jednotka na správnom. Počkaj, jedno číslo správne na správnom, nemôže byť jednotka. Správne na správnom mieste, rovnaké nie je nič. Takže jednotka tam nebude, to je jasné. Takže jednotka nie. To znamená, osmička, trojka musí tam byť. Začína osmičkou, končí trojkou, 8, 5, 3. Živočích. Mám nejakú napovedu, mám. Portugalský ovčiak, novofolandský. Dáme toto. Šancu na 3 životy. Živočích na obrázku. Slučka malá, kajka, krocan, krahulec, čaj. Dáme slučka malá. Dobre. Životy späť. Tak, tu je nejaký sova palená. Xemerius v sérii drahokami. To nie. Dáme škriatok alebo chrlič. Dám chrlič. Vôbec neviem, akú sériu ide. ČSSD. Červenú nie, alebo oranžovú maximálne. Oranžovú. Manželka britského princa Williama. William. Katrina. Živočích medveď. Kapský polárny medveď Kodiak. Alebo grizzly. Dáme grizzlyho. Medveď brtník. Čoho to môžem spoznať, netuším. Celkový víťaz Tour de France, čo to je? Na aký odpad šedý kontán? Papier nie, plas nie. Plechovky on napojil, že by. To som ešte na Slovensku nevidel šedý. Veľké popovice. Kozel. Veľkopopovický kozel, jasné. Toto by som mal mať. No, čo nebude v českých Budoviciach. Husová kolónia. Hus tam niekde bol. Karlovy dvory. Františkov. České vrbné. Františkov tam nie. Františkov tam nie. Polovica bodov. Tak to nebolo dobré. Vektorová grafika, krivka. Živočích, panda, gibbon, maka, kočko, dáme lory. Dáme lory. Dobre. Iron Lady, železná dáma. Viktor. Iron má civilné meno. Dáme znova Viktora. Tony. Stark. Čo udalne dali? Knihovňu. Letenku na Floridu. Letenku na Floridu.
Osvojila škola. Mozart. Dáme 10. Už 5.